Teraz v aktuálnej akcii máme aj mrazovačku na potrubia. V prípade nejakého servisného zásahu, hlavne v zimnom období, keď sa vykuruje vlastne po väčších budovách, nemocniciach a je problém vypúšťať celé kúrenie, vodu z neho, aby sa vymenil nejaký poškodený radiátor alebo nejaká vykurovacia jednotka, tak máme servisné riešenie, ktorým sa dá odstaviť vlastne pred radiátorom prítok do neho, čiže zamrazí sa a môže servisák vymeniť radiátor alebo kotol alebo nejakú tú chybnú jednotku bez toho, aby na iných poschodiach alebo inde v tej budove vlastne sa vykurovalo ďalej. Sú dve verzie, táto v tej akcii je rozmerovo do 5/4. Funguje to princípom ako klimatizačné jednotky v podstate, ktoré je tu vnútri tá klimatizačná jednotka, ktorá vlastne vytvára na základe nejakých tých fyzikálnych vlastností zmrazenie v ramenách. To rameno sa uchytáva na rúrku. Podľa veľkosti priemeru rúrky si vyberiem redukciu, alebo toto je presne na 5/4 rúrku. Čiže uchytím to rameno na rúrku, má to vlastne aj teplomer, ktorý mi ukazuje, aká je aktuálna teplota v tom bode. Hej, a je tu tabuľka, ktorá hovorí, ako rýchlo by malo schladiť ktorú rúrku v minútach. Čiže za 15 minút, povedzme, 3/4 by mala byť zmrazená, keď to dosiahne, ako tu je v tom území nejakých -15, je to v tom zmrazovacom území, tak v podstate sa už dá vymeniť, odopnúť tá chybná jednotka radiátor a mal by byť vytvorený prstenec v rúrke ľadu, ktorý vlastne udrží tú vodu, aby nevystriekla, keď sa odopne radiátor. Treba dostatočne vlastne tie povrchy, ktoré sú, treba ich mazať takou špeciálnym mazivom, aby bolo čo najmenej vzduchu vlastne, alebo vzduchových bublín na tých dotykových plochách, aby ten prenos toho chladu bol čo najlepší. To sa vlastne dáva všade na tie vrstvy, aj na samotnú rúrku. Čiže keď mám menšiu, tak potrebujem aj tieto plochy, toto pastou, aj vnútornú. Ešte treba aj očistiť vlastne tú rúrku, aby bol ten prechod toho chladu čo najlepší. Očistiť od farby, povedzme. To je všetko.